Vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu vám ukážem, ako vyriešiť problém pri spúšťaní počítača s operačným systémom Windows 7. Keď sa počítač spúšťa a zároveň s ním nástroj Startup Repair, teda oprava spustenia, tak niečo nie je v poriadku. Väčšinou po jej prebehnutí aj tak nefunguje. Takže ak vám prebieha druhýkrát kontrola chyb, tak ju môžete vypnúť, pretože vám nepomôže. Zapnite počítač a hneď potom stlačajte viackrát rýchlo za sebou tlačidlo F8. Dostanete sa tým do menu Advanced Boot Options, pokročilé nastavenia spúšťania. V zozname vyberte Last Known Good Configuration, Advanced, posledná dobrá konfigurácia, pokročilé. Počítač sa spustí a nemusíte ani odinštalovať program, ktorý problém spôsobil. Počkajte prosím. Vítajte. A počítač sa úspešne spustil. Tento problém so spustením počítača sa mi vyskytol po inštalácii hry World Racing 2, pričom sa nainštalovali aj Microsoftom nepodpísané ovládače a tak sa systém z bezpečnostných dôvodov nezapol. Ďakujem za sledovanie videa, zdraví vás Patrist a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.